Čaute, volám sa Juro Marcinát, chcem vás pozvať na evening 11. apríla. Príďte všetci pozbudiť a rád vás uvidím. Rozmýšľate nad zakúpením auta a nemáte na nové? Nevadí, my vám auto nájdeme, preveríme, dovezieme, prihlásime. Leasing je u nás samozrejmosťou. 7-ročné skúsenosti a maximálny zákaznícky komfort, to je www.autopredaj.eu, dovoz aut výhradne z Nemecka. Nájdete nás v Trenčíne na Dolnom Šianci 2 v budove bývalých telekomunikácií. Rozmýšľate nad zakúpením auta a nemáte na nové? Nevadí, my vám auto nájdeme, preveríme, dovezieme, prihlásime. Leasing je u nás samozrejmosťou. 7-ročné skúsenosti a maximálny zákaznícky komfort, to je www.autopredaj.eu, dovoz aut výhradne z Nemecka. Nájdete nás v Trenčíne na Dolnom Šianci 2 v budove bývalých telekomunikácií.